Z neba si jim dal chlieb, ktorý má v sebe všetku zlásť. Modlíme sa. Pane Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umučenia z mŕtvych stania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Dajme, že sa v
i na cestu, jakie tuto miesto mestu, nas primeni preradosti, Krista vidie, čia dosli. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Bratia a sestry, slávime dnes slávnosť zjavenia Pána, slávnosť troch kráľov. Svetu omšu obetujem za zosnulého Michala Minára a rodičov z obidvoch strán. Na začiatku svätej omše bude požehnanie trojkráľovej vody, soli, tymiána a kriedy. Bratia a sestry, prežívame vianočné obdobie, počas ktorého si pripomíname narodenie nášho Pána Ježiša Krista. Dnes oslavujeme zjavenie jeho božstva. Pripomíname si príchod mudrcov z východu, Ježišov krst a pamiatku svadby v Káne Galilejskej, kde Ježiš urobil svoj prvý zázrak. Dnes sa cirkev zasnúbila s nebeským ženíchom, lebo Kristus, ktorý bol pokrstený, očistil vody Jordána. Dnes sa mudrci ponáhľajú pokloniť sa kráľovi a odozdať mu svoje dary. Hostia majú radosť z vody premenenej na víno. Aj my sme sa zišli, aby sme sa poklonili novonarodenému kráľovi. Preto podľa zvyku našich krajoch dnes požehnávame vodu, soľ, kriedu a tymián, ktoré použijeme pri požehnaní našich príbytkov. Budeme teraz odpovedať: velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, všemohúci Otec, že si dnešného dňa svetlom hviezdy zjavil svojho Syna všetkým národom. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, že si nám Ježiša pri jeho krste v Jordáne zjavil ako svojho milovaného Syna. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože, že tvoj Syn na svadbe v Káne premenil vodu na víno a tak zjavil svoju moc. Velebíme ťa, Bože. Modlíme sa. Všemohúci Bože, ty si stvoril vodu ako prvok života. Tvoj Syn sa pre naše hriechy dal pokrstiť vo vlnách Jordána a tak posvetil vodu. Aj nás si urobil svojimi deťmi vo vode krstu. Požehnaj túto vodu silou Ducha Svätého, aby nás posilnila, obnovila v nás milosť Svätého krstu a chránila nás pred každým zlom tela i duše. Daj, nech sa stane všetkým, ktorí si ňou kropia príbytok, znakom tvojej moci a blízkosti, skrze Krista nášho Pána. Amen. Všemohúci Bože, prosíme ťa, požehnaj túto soľ. Svojmu prorokovi Elizeovi si ukázal nasypať do prameňa, aby vode vrátila blahodárnu silu. Aj my sypeme soľ do vody a prosíme ťa, aby nás pokropenie touto vodou oslobodilo od nepriateľských útokov a pomohlo nám žiť pod stálou ochranou Ducha Svätého skrze Krista, nášho Pána. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, požehnaj túto kriedu, ktorou urobíme znak kríža nad chodom do našich príbytkov. Daj, nech nezabudneme, že celý náš život patrí tomu, ktorý nás v tomto znaku vykúpil. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Modlíme sa. Pane náš Bože, požehnaj toto kadidlo, ktoré zapalujeme pri spomienke na dary mudrcov od východu. Urob ho znakom svojho požehnania, ktoré preniká naše príbytky
a z našich domovov utvor miesta bratskej lásky a pokoja skrze Krista, nášho Pána. Amen. Hyzopom má pokrop, Pane, a budem hneď čistejší. Mimo duša tak dostane odev svoj na sneh belší. Nado mnou sa zmiluj, Bože, v nekonečnej milosti. Zľutovanie Tvoje, Bože, zotrieť moje nečnosti. Nado mnou sa zľutuj, Bože, v nekonečnej milosti. Zľutovanie Tvoje, Bože, zotrieť moje nečnosti. Nech je Bohu Otcu sláva, Synu Duchu Svetému. Nech zachúca povždy zdáva, večná nech je čest jemu. Nado mnou sa zmiluj, Bože, v nekonečnej milosti. Zľutovanie Tvoje, Bože, zotrieť moje nečnosti. Nech nás všemohúci Boh očistí od hriechov, nech nás touto eucharistickou obetou posvetí, aby sme sa mohli s ním zúčastniť na nebeskej hostine v jeho kráľovstve. Amen. Sláva Bohu na výsostiach. Glória, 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 glória. In excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Slava Bohu na výsostiach, a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky,
lebo veľká je sláva Tvoja, Pane Bože král, král nebeský. Boh Otče mohúci, gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený si, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu upenlivú prozbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, s Duchom svätým, sláve Boha Otca. Amen. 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 Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Modlíme sa. Bože, Ty si dnešného dňa svetlom hviezdy zjavil svojho Syna národom. Aj my sme ťa už spoznali svetlom viery a prosíme, priveď nás láskavo k sebe, aby sme mohli hľadieť na Tvoju velebu. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žia, kraľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Staň, zažiar Jeruzalem, lebo prichádza Tvoje svetlo a Pánova veleba vzišla nad Tebou. Lebo hľa, tma zahaluje zem a temnota pokrýva národy. Ale nad Tebou vzíde Pán a Jeho veleba sa zjaví na Tebe. Národy budú kráčať v Tvojom svetle a králi viase, čo Ti vzišiel. Pozdvihni oči a dívaj sa na vôkol. Títo všetci sa zhromaždili, prišli k Tebe, zďaleka prichádzajú Tvoji synovia a Tvoje céry nesú v náručí. Uvidíš to a zažiariš, rozochvieje a rozšíri sa Tvoje srdce. Lebo k Tebe sa obráti bohatstvo mora, poklady národov prídu k Tebe. Zapláva ťa pokrie, ťavetá z Madianu a Efy, prídu všetci z Osáby, zlato a kadidlo prinesú a zvestujú Pánovu slávu. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. Budú sa Ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. Budú sa Ti kláňať, Pane, všetky národy sveta.
všetky národy sveta. Bože, zver svoju právomoc kráľovi, kráľovmu synovi svoju spravodlivosť, aby spravodlivo vládol nad tvojím ľudom a podľa práva nad tvojimi chudobnými. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. V jeho dňoch bude prekvitať spravodlivosť a plnosť pokoja, kým mesiac nezhasne a bude panovať od mora až k moru a od rieky až na kraj zeme. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. Králi Taršišu a ostrovov mu prinesú dary, oddajú mu dane králi Arabov aj zo Sáby. Budú sa mu kláňať všetci králi, slúžiť mu budú všetky národy. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. On vyslobodí bedára, čo volá k nemu, i chudobného, ktorému nik nepomáha. Zmiluje sa nad chudobným a bedárom, zachráni život ubožiakom. Budú sa ti kláňať, Pane, všetky národy sveta. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, počuli ste o dare Božej milosti, ktorý som dostal pre vás. Lebo zo zjavenia som sa dozvedel tajomstvo. Ono v iných pokoleniach nebolo ľuďom známe tak, ako sa teraz v duchu zjavilo jeho svätým apoštolom a prorokom. Že pohania sú spoludedičmi, spoluúdmi a spoluúčastníkmi prislúbenia v Kristovi Ježišovi skrze evanjelium. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, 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 aleluja. Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa pokloniť Pánovi. Aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojí. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Keď sa za čias kráľa Herodesa v judejskom Betleheme narodil Ježiš, prišli do Jeruzalema mudrci od východu a pýtali sa, kde je ten novonarodený židovský kráľ. Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Keď to počul kráľ Herodes, rozrušil sa a celý Jeruzalem s ním. Zvolal všetkých veľkňazov a zákonníkov ľudu a vyzvedal sa od nich, kde sa má narodiť Mesiáš. Oni mu povedali, v judejskom Betleheme, lebo tak píše prorok,
a ty, Betlehem, v judejskej krajine, nejako nie si najmenší medzi poprednými mestami Judei, lebo z teba vyjde vojvoda, ktorý bude spravovať môj ľud Izrael. Tu si dal Herodes potajomky zavolať mudrcov a podrobne sa ich povypitoval, kedy sa im zjavila hviezda. Potom ich poslal do Betlehema a povedal: choďte a dôkladne sa vypitujte na dieťa, keď ho nájdete, oznámte mi, aby som sa mu šiel aj ja pokloniť. Oni kráľa vypočuli a odišli. A hľa, hviezda, ktorú videli na východe, išla pred nimi, až sa zastavila nad miestom, kde bolo dieťa. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do domu a uvideli dieťa s Máriou, jeho matkou, padli na zem a kľaňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dary, zlato, kadidlo a mirhu. A keď vo sne dostali pokyn, aby sa nevracali k Herodesovi, inou cestou sa vrátili do svojej krajiny. Počuli sme slovo Pánovo, chvála tebe, Kriste. Podľa prastarého zvyku sa na slávnosť zjavenia Pána ohlasuje takou slávnostnou formou deň Veľkej noci a pohyblivých sviatkov. Milí bratia a sestry, Pánova sláva sa nám zjavila a vždy sa bude zjavovať medzi nami, až kým On sám nepríde. V rytmoch a striedaní času si pripomíname a prežívame tajomstvá spásy. Centrom celého liturgického roka je posvetné trojdnie ukrižovaného, pochovaného a vzkrieseného Pána, ktoré vrcholí v nedeľu na Veľkú noc. V tomto roku 17. apríla. V každú nedeľu, ktorá je Veľkou nocou týždňa, Svätá Cirkev sprítomňuje túto veľkú udalosť spásy, v ktorej Kristus premohol hriech a smrť. Z Veľkej noci pramenia všetky posvetné dni. Začiatok pôstneho obdobia, Popolcová streda, 2. marca. Na nebo vstúpenie Pána, 26. mája. Zoslanie Ducha Svätého 5. júna, prvá adventná nedeľa 27. novembra. Aj na sviatky Svätej Matky Božej, apoštolov a svätých i pri spomienke na všetkých zosnulých veriacich, cirkev putujúca na zemi ohlasuje Veľkú noc svojho Pána, Kristovi, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde, Pánovi času a dejín, neprestajná chvála na veky vekov. Amen. Takže takto sa v celej cirkvi dnešný deň ohlasuje Veľká noc. My máme ešte jeden význačný deň, to je prvé sväté príjmanie, ktoré, ak Pán Boh dá, že všetko pôjde v poriadku, by malo byť 3. mája, tak ako sme to už aj ohlasovali. Bratia a sestry, máme sviatok zjavenia Pána. Pán sa zjavuje. Zjavuje sa nielen vyvolenému národu, ale aj pohanským národom. A preto máme dnes tak zhrnuté vlastne 3 udalosti, kde Pán ukazuje, že je Boží syn. A to máme traja králi, mudrci, ktorí prichádzajú za ním na základe hviezdy a svätých písem. Potom máme krst Pána Ježiša v Jordáne, kde sa otvára nebo a z neba zaznie hlas: ty si môj milovaný syn, v tebe mám zaľúbenie, čiže sám nebeský Otec vydáva svedectvo. No a potom máme také milé, a to je na svadbe v Káne Galilejskej pred veľkou hostinou a veľa ľuďmi Pán Ježiš premieňa vodu na víno, čiže veľmi také ľudské, veľmi milé a príjemné. Keď som rozmýšľal, čo dnes, čoho sa chytiť, tak mi tak prišiel na myseľ, čo robíme my pre Ježiša Krista, alebo čo robíme, keď o ňom vieme, aby sme ho nejakým spôsobom uznali, vyznali svoju vieru, aby
Boh videl, že niečo pre nás znamená. Zoberme si teraz, lebo v tom evanjeliu máme najmenej 4 subjekty, ktoré niečo robia. No, nerobia, ale dobre. Čiže traja králi najprv, potom Herodes, vidíme, že potom veľkňazi a farizei a teda zákonníci a teda svätý Jozef aj Panna Mária. Takže pozrime sa, traja mudrci z ďaleka, možno stovky, možno tisíc kilometrov, zbadajú výnimočný úkaz na oblohe, rozmýšľajú, hľadajú, študujú a teda prichádzajú na to, že v Palestíne má prísť na svet nový reformátor, nový král, ten, ktorý poznačí dejiny sveta. Pobalia tie najnutnejšie veci a idú za pokloniť sa tomuto kráľovi. Nesú mu dary a teda prichádzajú naozaj vďaka hviezde a vďaka tým okolnostiam, prichádzajú do Betlehema, k jasličkám, práve v ten správny čas, na správne miesto a odovzdajú darčeky pánu Ježišovi a napomenutí vo sne utekajú iným smerom potom zas preč do svojej domoviny. Urobili najviac, čo mohli pre Ježiša. Prešli, hovorím, stovky, možno tisícky kilometrov, aby sa s ním stretli, aby mu prejavili úctu a lásku. Herodes ten robí tiež, čiže zisťuje informácie o novonarodenom židovskom kráľovi a potom vysiela vojakov a likviduje. Myslel si, že aj jeho, no ale nepodarilo sa to. Našťastie Herodes reagoval neskoro, pomaly. Keby hneď poslal, možno, že zabije Ježiška. Ale on teda nejako zaváhal, možno nie dlho, možno pár hodín, možno nejaký deň, ale už bolo neskoro. Už anjel varoval Jozefa, Máriu a už Jozef a Mária utekajú do Egypta, do utečeneckého tábora, čo nebolo ľahké, bolo to ťažké miesto, ale zachránili si život aj malému Ježišovi. Čiže Herodes koná, síce nepriateľský, ale koná, zburcuje svoje vojsko, ale neskoro, neskoro. Zákonníci, farizei, veľkňazi, čo tí robili? Áno, informácie vedeli, získali, naštudovali, vedeli, že do Betlehema by sa mali vybrať, ale tam to skončilo. Neurobili nič. Vedeli o Ježišovi, vedeli o Božom synovi, mali najlepšie informácie, ale zostali v Jeruzaleme. Svätý Jozef a Panna Mária tým, že reagovali hneď na rozdiel od Herodesa, tak zachraňujú život pánu Ježišovi a vlastne podmienia, týmto útekom podmienia aj ďalšie dejiny našej spásy a našej záchrany, jeho vykupiteľskú smrť na kríži a všetko to, čo teraz my prežívame. Poďme teda na nás, aby sme nerozprávali len o tých, ktorí už to majú za sebou. My žijeme konkrétny život, patríme teraz konkrétne do cirkvi a určite od nás pán chce, aby sme prejavili lásku k nemu nejakým konkrétnym životom, čiže čo robili všetci? Všetci získavali informácie o Ježišovi. Toto by sme mali aj my získavať informácie o ňom, jednak z Božieho slova, zo štúdia, z tichosti, z modlitby, získavať informácie o Ježišovi. Druhá vec je to, čo si uvedomíme, že máme robiť, tak robiť a to, čo si uvedomíme, že by sme nemali robiť, tak nerobiť. Hej. Čiže uctiť ho konkrétnym životom, tak ako traja mudrci naozaj veľmi konkrétne vyjadrili ten svoj záujem o Ježiša, tak aj my máme vyjadriť svoj záujem o Ježiša veľmi konkrétne svojim životom, svojimi skutkami, alebo teda chránením sa toho, čo nie je dobré. Od Herodesa by sme sa mohli naučiť, teda od Herodesa aj od svätého Jozefa a Panny Márie, by sme sa mohli naučiť pružnosti. Jozef, teda Herodes, keby konal hneď, tak by to možno malo význam,
takto, keďže nekonal hneď a bol pomalý, tak vlastne spôsobil hrozne veľa problémov, veď pozabíjali tých chlapčekov do 2 rokov, hrôza, naozaj hrôza, ale bez efektu. Medzi nimi pán Ježiš nebol. Čiže aj my pozrime sa na seba a zistíme, že keď nereagujeme hneď, keď sme pomalí, keď sme leniví, tak narobíme veľa problémov aj sebe, aj druhým. A efekt je, no, možno, že ideme na svätú spoveď, lebo už sa to inak napraviť nedá. Takže buďme pružní v tom spoznávaní a plnení Božej vôle. No a vyhníme sa tomu hroznému farizejsko-veľkňazskému nič nerobeniu, že teda aj vieme a nerobíme. Viete, to je hrozné niečo. Máme poklad a zomierame od hladu. Máme poklad a druhým nedáme. Viete, hrozné. Takže porozmýšľajme, čím my uctievame, alebo chceme uctiť Ježišovo božstvo a najmä teraz na tento sviatok zjavenia pána, on sa zjavuje nám, ukážme, že počuli sme, vnímali sme a zareagujme správnym spôsobom. Istá literárna poviedka hovorí o 4. kráľovi, ktorý sa dostal k Ježiškovi až veľmi neskoro, keď už títo traja králi dávno už boli na ceste domov a došiel on. Prázdne ruky, smutný pohľad, ale Ježiška ešte našiel. A hovorí mu Ježiš, prišiel som neskoro síce, ale nebola to celkom moja vina. Ja som ti niesol 3 veľmi vzácne perly a chcel som ti ich dať ako darček k tvojim narodeninám. Ale cestou som stretol taký starček, chudobný, triasol sa celý zimou, tak som mu dal 1 perlu. Nech si kúpi kožuštek, nech sa zahreje, nech mu je dobré. A potom som videl, ako banda vojakov naháňa mladé dievča. Aj ho chytili. Tak som rýchlo pribehol a dal som im 2. perlu, že nech ju pustia, nech jej neurobia nič zlé. No a potom, jak som išiel, videl som vojakov Herodesových, ako zabíjajú deti. A práve jeden sa chystal zabiť malého chlapčeka. Rýchlo som na ňo zakričal, nerob to. A dal som mu 3. perlu, aby ho pustila, schoval niekde a nechal žiť. A tak, Ježiško, nemám nič, čo by som ti teraz dal. Ale malý Ježiš sa usmial a pohľadil vojaka, po toho kráľa. Lebo bolo jasné, že priniesol mu veľmi veľa, keď mu priniesol tieto 3 úžasné dobré skutky, ktoré, že nekráčal za ním, za Ježišom, so zatvorenými očami a ušami, ale s otvorenými a čo mohol, tak to ovplyvnil v tom dobrom význame. Takže, bratia aj sestry, otvoriť oči, otvoriť uši, otvoriť srdce a oslávme pána tým rozdávaním dobra a lásky okolo seba. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zosnulý, tretieho dňa vstal z mŕtvych,
vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo skriesenie tela a život večný. Bratia a sestry, Ježiš je Syn Boží a Syn Panny Márie. Jeho narodenie a zjavenie prežívame v hlbokej radosti. Prosme ho teda s dôverou a volajme. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme za cirkev, ktorá je ohlasovateľkou Ježišových slov, aby zvestovala evanjelium celému svetu. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme za národy Blízkeho východu, aby spravodlivým riešením sporných otázok nastolil vo svätej zemi pravý a trvalý pokoj. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme za duše očistí, aby sa mohli spolu so všetkými svätými radovať v nebeskom kráľovstve. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme za nás tu zhromaždení, aby nás dnešná slávnosť posilnila vo viere a v odhodlaní slúžiť Bohu. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Prosme za zomrelých Michala a rodičov z oboch strán, aby dosiahli večnú radosť v nebi. Pre svoje zjavenie vyslíš nás, Pane. Pane Ježišu, stal si sa človekom, aby sme sa my mohli stať Božími deťmi. Ďakujeme ti za to a prosíme ťa, vypočuj naše prosby a daj, aby sme vždy zostali tvojimi vernými bratmi a sestrami, lebo ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Tak mi králi hovorili, keď hviezdu uvideli, na cestu sa vystrojili, starí prišli veselí, jedon niesol poklad zlatý, druhý niesol výňan svätý, tretí mír ho zo sebou vzal, z
zrodjenemu Fiona. Tak velký roh v Jeruzaleme povstal hněď i příchodu, že k novému králu zeme přišli králi východu. Knihy svete otvárajú a proroctvo vykladajú, že presvetá a šťastná zem moje mesto Betlehem. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, zhliadni na dary svojej cirkvi, ktorá ti neprináša zlato, kadidlo a mirhu, ale Ježiša Krista, ktorý sa v týchto daroch sprítomňuje, obetuje a nám dáva, lebo on žije a kraľuje na veky vekov. Pán s vami i s duchom tvojím, hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávate vďaky vždy a všade tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo dnes si na osvietenie národov odhalil tajomstvo našej spásy v Kristovi. A keď sa on zjavil našej smrteľnej prirodzenosti, obnovil si nás slávou jeho nesmrteľnosti. Preto s anielmi aj archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo. Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posveť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci,
lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme a tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia tvojho syna i jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoja spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Viliama a jeho pomocného biskupa Petra, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Boh sa stal človekom, aby sme sami mohli stať Božími deťmi. Preto sa s vďačným srdcom modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príde nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc, i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaďte na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom tvojim. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránke Boží, Ty snímaš všetky stáne. Toto zmiešanie tela a krvi nášho Pána Ježiša Krista je nám príjmajúci osožiť pre večný život. Pane Ježišu Kriste, je Tvojho tela a krvi neslúži na odsúdenie a zatratenie, ale pre Tvojho dobrotu nebe ochrania a uzdravuje dušu. Baránke Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Nás miloval,
znám. Mnohé úzkosti ľudskej bytosti, mnohé úzkosti ľudskej bytosti, pokusoval. Plesajte všetci ľudia, Boh je narodený. Ten, ktorý skrz prorokov bol predpovedaný. Anieli zaspievajte, pastieri hrajte mu. Aj králi, kláňajte sa, jak Pánu svojemu. Ručky má roztvorené, celý svet chce objať. Nuž poďme sa mu k jasliam, všetci vyžalovať. Anieli zaspievajte, pastieri hrajte mu, aj králi kláňajte sa, jak Pánu svojemu. Aj vás, chudobných, biedných, to iste poteší. Vidia, že aj Pán sveta v biedných jasliach leží. Anieli zaspievajte, pastieri hrajte mu. Aj králi, kláňajte sa, jak Pánu svojemu. Aj vy, bohači sveta, príďte sa podívať Ježiška chudobného. Berte si za príklad. Anieli zaspievajte, pastieri hrajte mu. Aj králi kláňajte sa, jak Pánu svojemu. O Ježiško spanili, čo ťahy svet nechce, my s radosťou ti dáme
každý svoje srdce. Anieli, zaspievajte, pastieri, hrajte mu, aj králi, kláňajte sa, jak Pánu svojemu. Zjednoťme sa teraz modlitbou duchovného svätého prijímania s našimi bratmi a sestrami v domácich cirkvách. Môj Ježišu, verím, že si v prevelebnej oltárnej sviatosti z lásky ku mne skutočne prítomný. Klaniam sa ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa hriechov chrániť. Moja duša túži po tebe, ale keďže ťa teraz sviatosne prijať nemôžem, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Obímam ťa a spájam sa celkom s tebou. Nedaj, aby som sa niekedy od teba odlúčil. Amen. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane, sprevádzaj nás vždy a všade nebeským svetlom, aby sme stále lepšie poznávali tajomstvo, na ktorom si nám doprijal účasť a prijímali ho so vzrastajúcou láskou. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Posadíme sa ešte mini oznami. V nedeľu všetky sväté omše budú slúžené s použitím kalicha a primičného ornátu nášho brata dôstojného pána Jána Petroviča, ktorý slúžil v Čechách a teda zomrel pred, myslím, 9 rokmi. Takže jeho najbližší venovali teda našej farnosti aj ten kalich, aj ornát, ktorý teda bude slúžiť pre Božiu slávu v tomto kostolíku. Takže Pán Boh odmeň a teda pri tých svätých omšiach si tak spomeňme aj na nášho teda dôstojného pána. Katolické noviny, ktoré už teraz prídu, tak stoja už tento rok 1 euro, tak by som vás poprosil, keby sme na to nezabúdali. A potom viete, že pani kostolníčka je dlhodobo práce neschopná a tak s jej súhlasom oznamujem aj tento oznam, že keď by niekto si tak trúfol a teda cítil sebe také, teda, že by mohol pomôcť v tejto oblasti, či už ako muž alebo žena v kostole pomáhať pri oltári ako teda zatiaľ zastupujúci kostolník, kostolníčka, tak buďte takí dobrí, ohláste sami, aby sme sa porozprávali o tom a teda pohľadali nejaké riešenie. Takže toto by som poprosil, keby ste nad tým porozmýšľali a ohlásili sa. Ešte som chcel aj štvrtú vec, ale už som na ňu zabudol, som si nezapísal, takže potom niekedy, keď príde na mysel. Ďakujem veľmi pekne, že sme mohli vytvoriť toto milé spoločenstvo slávnosti zjavenia pána, troch kráľov. Takže nech nám dobrý pán pomôže, aby sme tak ako traja mudrci tým životom prejavili lásku a záujem o Ježiša, aby sme to urobili aj my. A tak pružne a rýchlo ako svätý Jozef a panna Mária, ktorí nezaváhali a tým vlastne zachránili Ježiškovi život. Prajem vám pekný zbytok tohto dňa, ochranu od všetkého zla. Prijmite záverečné požehnanie. Pán s vami i s duchom tvojím, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.
buďme všetci utešení. Ježiško je narodený. Dnes plesajme a spievajme. Ježiška mila, slička privítajme. Z neba by svoj ľud vykúpil. Betléme na svet kúpil. Dnes plesajme a spievajme. Ježiška v jasličkách privítajme. Nebožiari od jasnosti, od plesania veselosti. Dnes plesajme a spievajme. Ježiška v jasličkách privítajme.